Tak v prvom rade sme radi za bod. Odtiaľto sa body ťažko nosia a myslím si, že sme dneska pracovali celé mužstvo na 100% a ten bod sme si zaslúžili. Prežili sme tu jednu šancu, ktoré malo Slovácko a myslím si, že tak ako sme pracovali, tak ten bod je pre nás spravodlivý. Díky za zhodnocení, vás to pro vaše otázky. Nebyl na Český rozhlas při té šanci, kterou jste asi měl na mysli, tak věděl jste hnedka, že to půjde vedle, nebo to letělo, tak jste se bál třeba, že to zapadne do té branky? Vedle toho nešlo, lebo já jsem to v prvom rade vyrazil. No myslím potom, myslím to potom vyražení, tak jsem to myslel. Tak vyrazil jsem to a doufal jsem, že to půjde vedle. No. V prvom momente ten Juroška, keď si to prebral, keby to dal z jedničky, tak já jsem mimo, úplně mimo brány. Tak som sa snažil dostať čo najrýchlejšie do brány, nejakú pozíciu za dostať a proste vystrelil okolo mňa a nohou som to nejako vyrazil a našťastie to išlo. To išlo vedľa, to bola tá jedna situácia, ktorú sme prežili a myslím, že Slovácko si už nejakú takú šancu nevytvorilo, do ničoho sme ich nepustili a my sme takisto mali jednu tutovku tam hlavou hajs z malého vápna, keby to lepšie trafilo, tak, ale tak ako som povedal, sme radi za bod a pre nás dobré, druhá nula za sebou a teraz sa musíme pripraviť doma proti Libercu. Po zápase ste sa tam zdravil dosť lidma, tak pořád ste teda nejak v kontaktu tady se Slováckem? Hej, určite, písali sme si pred zápasom s pár hráčmi. Stále ich tu poznám, skoro sú tu tí istí ľudia, takže nič sa tu skoro nezmenilo a rád sa sem vraciam. Začal som tu krásne roky a myslím si, že mám dobré spomienky odtiaľto. Já se zeptám Česmír Vogl, Sport.cz, Deník Právo, je ta, těší vás ta nula víc než třeba z jiného stadionu a je to pro vás trošku zadosti učinění? Tak určitě, jsem rád, že jsem to právě vychytal tu, že jsem ukázal, že vím chytať. No a jako jsem povedal, zaslouží to celé mužstvo, lebo jsme pracovali dneska celkom dobře v té defenzíve a to druhá zdorovaná po sebe a dúfam, že to bude takto ďalej pokračovať a odtiaľto sa body, ako som povedal, nenosia ľahko, je to skúsené mužstvo, takže myslím si, že bod je pre nás dobrý. Díky moc. Pokud nejsou žiadne další dotazy, tak poďakuj vám, poďakuj Pavlovi a mějte sa pekne.